Druhý školský deň začínajú vrbovskí školáci už tradične v kostole svätého Serváca. Počas slávnostnej svätej omše Veni Sancte prosia o dary Ducha Svätého. Na aký úmysel bola slávená dnešná svätá omša? Vždy na začiatku školského roka, nie len v našej farnosti, mnohí kňazi to robia v spolupráci s riaditeľmi škôl, vedením školy, takú úvodnú svätú omšu do školského roka, počas ktorej prosíme Pána Boha o dary Ducha Svätého. Veríme, že Duch Svätý pomáha študentom vo vzdelávaní, že je to taký rozmer veľkosti človeka, čo nás odlišuje od zvierat, aj dar rozumu. A tak vlastne táto svätá omša je vždy obetovaná za študentov, aby si tento dar vážili. Čo by ste zapriali vrbovským školákom do nadchádzajúceho školského roku? Tak predovšetkým možno takú radosť a vďačnosť, že vôbec môžu sa vzdelávať, že majú program na tento ďalší školský rok v takom seba zdokonaľovaní, pretože človek by mal mať zodpovednosť za svoj život. A to je asi najväčší problém, keď ľudia v dnešnej dobe, a to vidno aj v ekonomických rozmeroch, strácajú akoby zodpovednosť za to, čo robia. A je dôležité, aby tieto deti, aj naši žiaci, cítili zodpovednosť, že to, prečo chodia do školy, nie je samoučelné zbieranie známok alebo zamestnanie, aby rodičia mali pokoj, ale naopak, že je to také vyjadrenie ich ochoty pracovať na sebe a čo si v živote aj dokázať. A to je to, čo civilizácia dnešnej doby asi najviac potrebuje. Ako si spomínate vy na tie prvé školské dni alebo prvý školský deň, možno ako žiak základnej školy? Nepamätám si veľa, lebo to sa zmáže časom. Aj v homilii som spomenul, že asi najviac si človek zapamätá, ak hovorím za seba, môj jediný dojem je vôňa školy. Tento pocit mi ostal a vždy, keď sa do školy vraciam, už teraz aj ako pedagóg, tak vždy tá vôňa je taká osobitná, typická školská vôňa, zmes natretých nových stien, vysavovaných záchodíkov a možno aj školské jedálne, kde je v škole jedáleň. To je taká jediná spomienka. A potom určite aj ten taký prechod z detstva do zodpovednosti, že už hra bola za odmenu. Keď si napíšeš úlohy, môžeš sa hrať s Legom alebo s niečím iným.